že máte za sebou posledný prípravný zápas pred jarnou časťou. Ako by si zhodnotil celú tú prípravu, keďže tento zápas bol jasný už od začiatku? Tak príprava bola dobrá, všetci chalani sme makali, lebo vieme, aký máme cieľ, že vlastne chceme postúpiť. Vieme, že máme pracovať na sebe a snažili sme sa k tomu prispôsobiť ten tréningový proces, aby sme čo najviac najmä kondične získali a potom sa zohrali. A teraz skús aj k tým prípravným zápasom niečo povedať. Tak určite ten prvý prípravný zápas s Tepličkou nás veľmi dobre preveril, bol to kvalitný super. Ako sme videli, v strede zálohy sme nestíhali, hneď nás dostupovali, mali šance kvalitných hráčov, vedeli hrať 1-1. To nás preverilo prvý polčas, do druhého polčasu sme už začali lepšie a už sme si hrali to svoje vlastne. Zohrali sme sa tak, ako sme potrebovali. A už to bol ten tým, ktorý bol vlastne na jeseň tá hra. Prišli nejakí noví chalani alebo staronoví, takže ako zapadli do šatne možno? Do šatne dobre, určite. Sme radi, že prišli hlavne Erik Bucha a Peťo Očko. Sme radi, nám pomohli aj herne. Sú to dobrí chalani, patria do kolektívu a dúfajme, že nám budú pomáhať aj gólov, aj príhrávkami na jar. Po jesennej časti vám patrí prvé miesto, takže cieľ bude asi jednoznačne postup. Určite cieľ bude hlavne vyhrať tú lígu s väčším bodovým náskokom, až môžeme ku koncu už vlastne v pokoji to dohrať, aby to nebolo tak ako minulý rok, že vieme, že tie ťažké zápasy prídu na konci a že to bude veľmi náročné. Takže z minulej sezóny sa poučíte? Určite musíme si zobrať z tie chyby, ktoré sme spravili, tak najviac sa z nich poučiť a pretaviť to do toho titulu všetko, to, čo sme natrénovali v zime. No.